Čo teraz? Tak to boli tie rany. No. Ešte, že mám doma druhý Rafik. Ľudia, mám veľmi zaujímavú novinku. Mal by som začať jazdiť vzadu bez duše. Tlačím to z polky modrého zamatu dole a stále tam nie som. Samík už upaloval preč a tam dojdem tak za rok. Takže GG, ešte že mám náhradnú dušu, ale jak prasknem tu, som asi dojazdil. Upo. Potom toto idem dole. Sa nedá. Krista, Pána Boha. Ale pekné, mám prechádzku. Je to vymenenú. Môžeme pokračovať v našej jazde. Jaký je zásraný. Boli ma brúško, chcelo by to jedlo. Kde sa chce kakať? No nič, okuliarky takto a ideme fičať. Čo tiebe, jak sa to teraz krásne ide? Potom Blizzardovi to je čistý orgáč. No ale hej. Jak to valí zrazu. Čo si? Dúfam, že nechytím ďalší defekt. Opa! Tuto to vyzerá krásne. Čoraz častejšie chytám krče. Tak to má vyzerať. Tomu sa musí ísť. To iba ja som tu retard a mám vidlicu nafúkanú tak, že mi ide do polky. Do budúcna odfúknem. Úplne jak po masle. Ja. Poďme. Ne, že nás zrazia. Nie, že nás ničia. Opa. Triafanti, najväčšie kamene. Mne sa tady nechce.
Po tej najväčšej kalúzi, čo sa dalo proste. Jediná kalúž, čo tam bola, hlboká jak kokot a ja tam proste idem. Jak mi jebe. Už chápem, prečo Peťo Svica jazdí na Svice. Lebo má furt hovno v ryti potom. Ale to tak naťažuje dozadu. Aha. Peťo, ináč pozdravujem. A pred jazdou sa vždycky vyser radšej. Co to tam nedal? Ideme Bidaškem. Kláňa. To je Double Black Diamond. Bike parkový Double Black Diamond. Expert only, Vidasken. Však ja som profik. Ja som expert, takže nie som. Dneska to je húpačka. Hej. Isto. Hej, je to húpačka, vidím. Dneska sa cítim jak profik. Vypoz. To jak rýchlo si šiel. Je. Jaká hojdačka. Jak malé dieťa. Húpačka! Dobre sme si zás vybrali. Čau. Nemôžeš ani pičovať, lebo si chcel pojazdiť čo najviac. Pozri sa, kde si dal vidlu. Damn, však ale ja som dopadol potom na ten kameň. Tam je nejaký pojebaný drop. Však toto jazdil Maroško. Však ja, no nič. Keď tak. Ale tu som si myslel, že už som tam desí. Aha. Ja som... To čo je tam proste? Však dropy. Ale jaké? Tuto to dropneš a ja sa no však keď tak to preletí, no. Zaplatil som si... Ja si idem asi pozrieť najskôr somer na tom prvom, ne, že dopadnem a pôjdem desi na bok. Na to drevo. To není pičovina. Plus, nemyslí mi to, som hladný. To je nič. Ale hento sa bojím ja. To rozšlapeš. Však dáme tam nejaký šlapík a keď tak skončím na zemi. Zaplatil som si za celý zdvih, tak využijem celý zdvih. Bojím sa, že dopadnem zadným na korene a mám po ďalšej duši. No poď. On je už hnedý. Už sa identifikuje jak žirafa. Tak toto bolo presné. Tak to už je odvtedy. Tak asi nebol dobrý nápad to skúkovať. Báka je tu taký jebnutý drop, keď som to kúkal. Čo to zase je? Ale je to maličké. Je to fakt, že to má hneď dopad pod tým. Ten kopanec tam je zaujímavý, však ja brzdím. Ale v rámci toho, aby som nedral plášte. Poďme. Zase ďalší pojebaný drop. Není to ten, na ktorom zlomil páčku? Neviem. To je henten. Na tom. To ja nejdem, to sa mi nechce. Doraz, doraz. Čo si koko? Toto sú strašne vychádzkové traily.
Keď niekoho nebaví technika, oblízam jahodu. Je tam nejaký bowraj. Ale je tam nejaký bowraj. No nič. Keď tak neskončím. Hráča nebudem nič hovoriť. A idem si užiť Marino brďo. No ty brďo. Brďo. Si koky. Slow down. Pokračujeme. Kaskadér. Tí, čo nemajú radi techničáky, mi môžu fajčiť jahodu. Damn. Ja tomu pletimu až tak neverím, jak to není po celom. A ja. Technika. Ale fajná technika. Je tam nejaký bounder. Ideme sa pozrieť. Ja nechcem skoky, boha. A to kde mám na to nabrať rýchlosť? To ani pozerať nejdem, ja som došiel malinovať. Mám to ísť? Ako chceš, nezabij sa. Absolútne vôbec však nie. Princa. Nejde to. O tomto hovorím. Do piče, ešte driftujem tu. Drifteži. Kurva driftéri! Čo? Čo furt skúmaš? Dívaj na ten drop, ale... Pekný ale. No pekný, keby to neskúmal. No však pôjdeš do potoka. Nemoc. To som mohol ísť. Čo? Čo toto? Killzona. Ja idem to na červené. To je had.
Oh, ale zaparkoval som, čo si jak? Ešte, že to tam dali. A ja som sa pozeral, to sa nejak ďaleko, že ne, aha. Zaparkoval, poďme jesť. Kde si dal vidlu? Tu som dal taký krásny k zabave. Riadne rozjebalo. Ja potreboval som zaparkovať. Dáme si, že intro. A budeme dbať potom outro asi. Potom dáme outro a potom začne pršať. Jej! Jupi. To prežijem. Toto je ešte to pôjde. Hul to nebo uhni pičo. No, to je to. No, myslel som si. Ale to by šlo? Šlo, ale na ďalší fail to dneska necítim. Idem to, neidem to. Ja by som to dal, ale už je depresívne počasie. Jebať to, keď už som tu. Ono to není také hrozné, ale nechcem tie kamene. Ani ja, ale už som, keď už som tu. Aspoň si dám tam. Summit Airlines. Vyzeralo to mega pekne. Vyzeralo to pekne a doletel si to tak, že akurát. What the... Budeme mať praženicu. Stačilo. Bodaj by začala búrka. Už... To si presal túto burku a ideš a... Ja by som dole pičiš a ja by som sa dal, aby som išiel freeridom radšej cez krypty. Takto dole. No, Popod lanovku. pokračujem. A tu máš všade proste čísla na tú službu. Ja, to preto to tu je. Tým zavoláš, povieš pri ktorom čísle si. Že preto tu sú tie tabulky, tým zavoláš, povieš pri ktorom čísle si. Tak tá pravá strana vyzerala lepšie. Aj keď asi ne. Jakým sa tu vymotám. Neviem, kedy ide tá kamenná pasáž. Som sa videl na držkopádu. Musíš furt stáť.
Tak ako. Ja som akože viac menej rozbehnutý. Mne sa strašne blbo jazdia takéto veci pomaly. No ako ja by som to jazdil rýchlo, keby viem čo tu je. Nechcem ísť rýchlo, zrazu sa pozriem a drop, že vyskočím na gen tamto video, že skočím tam do kríkov. Preto sa máš pozerať proste pred seba. Ja sa pozerám všade. Ale keď to nevidíš... Čo ti jebe? Zadné koleso mám normálne, že tempomat v brzdení a doťukávam to pred mnou. Mne ujebalo nohu, ja som tuto išiel ty kokot. Ideme čičer, ja jebem vám celé nejaké expert on me. Počkaj, čo, kde? Jako? Odtiaľ to sa tam dostanem. Ja si expert on me. Ja som kura. Damn! Nemám tu na z toho dobrý pocit, to je taký, že je na nohu. Tak ty si zabijak. No toto je... Čo to je? To je tvoj expert only. Koko. Považujem sa za nuba. Že druhýkrát v živote som v bike parku, kde sú techničáky, ani koko. Som Noob Pro Zlatá kalnica do... Max. Noob Pro Max. Oh. Dáme tu dropik. Vyzerá to byť, že v pohode. Takže... dúfam, Všetko tu vyzerá byť v pohode a nakoniec zistí, že to není v pohode. Au. Au. Teraz jak víno. Ty môj Ja som dal tu smrode. Neviem, lebo som tam mal značku od boku. Toto bude môj obľúbený bike park, keď budem mať chuť na výlety. Toto bude môj obľúbený bike park, keď máš tu na techničáky. A No však to je pre mňa výlet. keď mám chuť, že si chcem ničiť od prízemia. Keď budem chcieť chytať defekty, som tu. Mám na to dneska. Čo? No, to je to, čo som hovoril. To je to, že to mám ťažko piť. Hej no. To je, že nie, že si pôjdeš zajazdiť do bike parku, poď sa zabiť do bike parku.
Toto je bike park, ahoj na veky. Už sa mi nechce nič. No fakt. Ja som teraz nerozomrel. Nezačalo ujebávať vpred, ne? Čo to kurva je? To je ďalší drobný. No, poď zomrieť. A idem dokola. Že sa ti chce? Iba tak, že pekný, lebo ako musíme ísť za sebou na kem. Ja nechcem ísť za tebou. Mne sa nie. Cítim sa ako ultra drevo. Počkaj, čo bolo čo? Tam boli tie skočky. Tu boli... Ten Monster Dog, tam máš tú veľkú lavicu, čo si skoro zomrel. No to je jedno. Tak poďme byť Monster Dog. Toto sme išli predtým, či? Abo ideme znova toto? Ako chceš. Zariadíme sa, čo povie. To je šumák. Čo ide? Toto ide. Tak ideme aj tomu. Rozhodovanie na rýchlej úrovni. Ideme. Čiže poď. Fuj. Dneska jumpy nie sú na mňa. Nie, ja to len zidem, natočím ti to z dola. Tie. Teším sa.
Teším sa. Takže ideme v daždi. Mal som ťa rád. Ty kokot. Asi ne. Ha, Mišo, poď. Mne sa to ani skákať už nechce. Kam letí doprava? Doprava? Doleva? Lepšie. Ako teraz. Lebo to v čom je? Áno? Ahoj! Ne, panúšik. Joj. Joj. Kurva driftéři. Nepamätal si, že by tu boli korene, dúfam. Jako viem, kde sú, ale dúfam. No nič, Prestávam vidieť, ale tak možno ísť. no nič. Pokračujeme v tomto bláznivom. Joj. Tak nice. Tu sú korienky. Je to tam. Jo. Jo. Pokračujeme v tomto dáždivom. Nič nevidím, už sa mi to rosí. Te v piči ľudia. Ľudia, fakt ja nič nevidím. Prisahám. O! Do piče! Priatelia. Priatelia. Mali vždy svoj tajný, neviem čo tu je, jaj. Kód. Jaj. Zapíname pásy. Zapíname pásy. Zapíname. Zapíname
málo šmíka, čo počul, čo? Zapínáme ale pásy. Zapínáme pásy. Dal by som to, keby to není mokré jak piča. Ja som ho všiel vlastne. Priatelia. Hrka mi reťaz, to sa mi nepáči. Joj, som sa videl dole. Pracuje mi vidlička. Presvica. Slnko. A no nič, boulíky. Dáme fyzikára. Nedáme fyzikára, mal tam zabol. Dobre, tuto by sa mi to hodilo natáčať, to je ešte mokrejšie ako mokré. Nakoniec nás začalo pršať a dali sme si poslednú jazdu po daždi. Dobre ty, dali sme si poslednú jazdu po daždi a ideme dole. Pretekár, pretekár!